Vítajte, vítam vás na konzervatóriu Jána Levoslava Belu v Banskej Bystrici, kde sa onedlho bude konať Deň otvorených dverí. Ak máte záujem študovať na tejto škole, poďte sa spolu s nami pozrieť naše odbory. Nástroje ako orgán. Klavír. A aj herectvo. Čítajte mi knihy, čítajte, stojí to za to naozaj. Ja sama ich čítam veľmi rada. Tak sú dobré. Napríklad taký prízrak lásky. Videopozvánka páčila, tak vás radi uvidíme na DOD-čku, ktoré sa bude nachádzať v týchto priestoroch a bude to dňa 16. a 23. novembra. Tešíme sa na vás.